Na štedrovečernom stole na Slovensku nesmie chýbať ryba, či už je to kapor, pstruh, zubáč alebo mrazená treska. Ryby, ktoré kúpite v Trnave, pochádzajú z nedalekých Budmeríc, z rybníka Hájiček. On sa tu chová hlavne kapor ako hlavná chovaná ryba, keďže ide vlastne potom na trh. Ďalej sa k tomu chová zubáč, sumec, šťuka, amúr, lieň, ako také dodatkové druhy. Tento vylov trvá priemere tak 3 dní. Väčšinou sa najviac vyloví ten prvý deň, ale tuto je okolo 80 tón, čo je celkom dosť. Prvý deň väčšinou vieme zloviť minimálne aspoň tú štvrťku. Rybník vypúšťajú približne mesiac pred výlovom. Ryby naženú do tzv. Loviska, kde ich ručne triedia podľa druhu. Ťažkú techniku používajú minimálne, len na prenos plných prepraviek. Čo zostane ďalej v tom prítoku aj odtoku, tak to sa vlastne poplaší do toho loviska. To sa popri tom ešte spúšťa ďalej, aby tá ryba už neušla ďalej. Taktiež sa tam potom, jak tuto vidíme, tie ploty, to sa zaplotuje a vlastne rybu si tým ohradíme, aby nám už neutekla. Rybník úplne vypustia, aby sa počas zimy prirodzene prečistil. Opätovne ho začnú napúšťať koncom februára. Čo sú komorové rybníky, tak tam sa už cez zimu prechováva násada, ktorá sa dá vlastne na jar, sa zloví z tých komorových rybníkov a dá sa potom sem, kde tu vlastne sa už iba chová na ďalší trh. Okrem Trnavy kúpite ryby z Budmeríc aj v Bratislave, Nitre či v Hlohovci. Skúsení rybári vám ju pripravia tak, že ju len vypražíte. Samuel Rosinský, Mestská televízia Trnava.